Áno, áno, ahoj. Ahoj, áno, toto po tebe chcem. A potom čo po tebe chcem? Áno, správne, ľahnutie. Dobrý, dobrý. A zahávkať? Naštekať vie? Nie, toto isté choď ukázať Gabike. Ako vieš počúvať? Choď to ukázať Gabike. A on ma nebude. Bude. Kúkaj sem. Len Bude. poď. Dusty, ja nemám nič. No poď Tam sem. sa pozri. Dusty. Dusty, No poď sem. tam choď. Nevidí. Musíš... Áno. No Sadni. poď, sadni. Sadni. Sadni si. Labku. Druhú. Kde to tu? Si Bože, po. Tak nech mama uvidí tajú. Druhú. Však nie to. Druhú, celé nohavice. Poď sem. Tam ti dávam. Tam. Tu nevie obchať, či čo. Dobre mala by. Video. Dobre mala by, keď... Nie? Môže byť. Čo? No, ja som už zdrhne hneď. No ide ku mne. Lebo vie, že ešte dostane. Nie, Dustino. Počkaj. Neboj sa. Hneď ti dám. A teraz si budem Zopakuj. počúvať bez. Sadni. Sadni. No jasné, že... Sadni. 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 Tak. Sadni teraz. Sadni, Dustino. Sadni. Vidíš, aké vyčúbajú? Vidíš? No. Vidíš, že nič